Predstavte si, že by ste mohli zefektívniť svoju prácu a ušetriť čas. AI mení spôsob, akým pracujeme a prináša revolúciu do kancelárskeho prostredia. AI zvyšuje efektivitu a zjednodušuje úlohy, ktoré boli kedysi časovo náročné. Vďaka tomu sa môžeme sústrediť na dôležitejšie aspekty našej práce. Grammarly je nástroj, ktorý zlepšuje gramatickú správnosť vašich textov. Pomáha vám písať profesionálne e-maily bez chýb. Claude AI organizuje vaše dokumenty a zjednodušuje ich úpravu. Umožňuje vám efektívne spravovať dlhé texty a zlepšuje ich štruktúru. Otter automaticky prepisuje a sumarizuje schôdze. Zabezpečuje, že všetci sú informovaní, aj keď sa nemohli zúčastniť. Microsoft Copilot pomáha pri plánovaní schôdzi a organizácii poznámok. Navrhuje efektívne spôsoby, ako zorganizovať stretnutia. Canva umožňuje vytvárať profesionálne vizuály bez potreby odborných znalostí. S AI návrhmi môžete rýchlo vytvoriť pôsobivé prezentácie. Jednoduché a rýchle návrhy vám umožnia byť kreatívnejší a efektívnejší. Vizuály zanechajú profesionálny dojem. Power BI vizualizuje vaše údaje a vytvára prehľadné grafy. Pomáha vám analyzovať predajné údaje a vytvárať informované stratégie. Google Gemini predpovedá budúce trendy na základe historických údajov. Umožňuje efektívne plánovať zásoby a predajné stratégie. Slack AI urýchľuje tímovú komunikáciu a zjednodušuje prístup k dokumentom. Pomáha vám efektívne spolupracovať na projektoch. Asana a Trello AI pomáhajú prioritizovať úlohy a sledovať termíny. Zvyšujú produktivitu a súdržnosť tímu. Reálne príklady ukazujú, ako AI zefektívňuje pracovné procesy. Pomáha nám sústrediť sa na strategické a kreatívne úlohy. AI nástroje nám umožňujú dokončiť prácu efektívnejšie a s väčšou spokojnosťou. Využívame ich na zlepšenie každodenných úloh. AI prináša revolúciu do kancelárskeho prostredia a zvyšuje našu efektivitu. Zhrnuli sme hlavné výhody, ktoré nám tieto nástroje ponúkajú. Začnite používať AI nástroje dnes a zlepšite svoju prácu. Spoločne môžeme dosiahnuť viac a byť produktívnejší. Vidíme sa v nasledujúcom videu, aby sme sa posunuli v pochopení spôsobov využitia AI ďalej.